s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, keď príde Tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Mnohí ste možno túžili byť v živote architektmi, staviteľmi, básnikmi, nejakými tvorcami nejakého diela. Ale pravdou je, že všetci sa spolu podielame na tvorstve a na tvorení už len tým, že používame nejakú reč, nejako sa vyjadrujeme, nejakým spôsobom hovoríme, tvoríme svet. My sami sa podielame už len rozprávaním na tvorení sveta. A nedá sa vylúčiť z toho, aby som si povedal, ja nebudem spolutvoriť tento svet. Nie, nejakým spôsobom som, nejakým spôsobom moje bytie existuje, nejakým spôsobom žijem a spolu podielam sa na tvorení v rámci môjho ja, všetko, čo konám, ma nejako utvára v rámci mojej rodiny, páskej rodiny, Križovian alebo Vlčkovec, podľa toho, kde bývam, alebo prípadne nášho národa, ale sme spolutvorcovia. A Sväté písmo nám ponúka dva spôsoby toho tvorenia. Prvý spôsob je ten trošku taký nešťastný, ten po takej rade toho zlého, že jedzte zo stromu poznania dobrá zla a budete ako Boh. Čiže niekedy človek buduje to, že chce urobiť seba veľkým, svojimi schopnosťami, svojimi silami, svojimi spôsobom a tak, že trošku vylúči Pána Boha, že urobí seba Bohom. A má to samozrejme ten jeden háčik, že to je také budovanie babylonské veže, ktorá jednak rozdeľuje ako ovocie a ktoré nakoniec aj tak skoro či neskoro čo zrúti a je to čistá márnosť a nič z toho nebude. A potom je to spolutvorenie, ku ktorému nás pozýva Boh. Ale Boh vlastne to isté nám ponúka, čo diabol. Spolutvorte so mnou a budete ako Boh. Budeme mať účasť na Božom živote. Budeme Božími deťmi. Čiže tá istá ponúka. Diabol ponúka to isté, len niečo tam prekrúti, niečo tam pretvorí, ale my ľahšie možno aj niekedy povieme. A mám takú obavu, že dnes sa viacej buduje na nás. Také tie babylonské stavby, ktoré nič nevydržia. Ale problémom je to, že my si povieme, že teda budem veľký, ale v skutočnosti to, čo má urobiť, ten prostriedok má urobiť veľkým, tak ja sa tomu klaniam. Ako veľmi jednoduchý príklad, napríklad dneska je veľmi dôležitá ekonomika. No, sama o sebe ekonomika nie je zlá, veď slúži na to a je to prostriedok, aby povedzme náš štát tu bol ako domácnosť a fungujúca, dobre prosperujúca. Ale čo sa stalo? Ekonomika sa stala božikom. Čiže podľa čoho pestujeme veci? Podľa ekonomiky. Podľa čoho funguje zdravotníctvo mnohokrát? Podľa ekonomiky. Školstvo? Podľa ekonomiky. Aj si povieme, že no, toto by bolo dobre, ale nedá sa to, lebo teraz je dôležitejšie a nie sú na to peniaze, nie je na to zarobené. Jednoducho musíme slúžiť tejto ekonomike, ktorú sme si vymysleli ako nášho Božika. A mnohokrát ľudia si aj idú kúpiť niečo
Možno, že vedia, že tá technológia ich trošku zväčší, urobí ich dôležitejšími, lebo každá technológia sa stáva našou súčasťou, môjho ja, je to mojou predĺženou rukou, ale tým pádom ľahko ma to aj čo ovláda. Že ľahko sa stanem ja otrokom tej danej veci. V podstate mnoho ľudí nepotrebuje strašne veľa vecí, ale to, ako budujeme, aj dneska ukazuje niečo. Aj v stredoveku, povedzme, čo boli najväčšie stavby v mestách? Kostoly, univerzity, nemocnice. Áno, však aj panovníci mali veľké stavby, ale dnes čo sú najväčšie stavby? Banky, obchodné centrá. O niečom to svedčí, samozrejme. Niečo to ukazuje, že čo je ten top božik v rámci našich komunít. Ale toto budovanie, ten spôsob života a tvorenia je samozrejme otázka morálna, ale otázka bytostná. Lebo ja sa stávam buď antikristom, alebo Kristom týmto spôsobom. Ja jednoducho vtelujem sa do antikrista a chcem budovať seba. Nie na Kristovi, v Duchu Svetom. Jednoducho som tým antikristom. Môžem sedieť aj v prvom rade v kostole alebo veľa sa modliť, ale ak to robím pre seba, tak som antikrist. Stelesňujem ho. Že to nie je, a samozrejme je tam aj to morálne hľadisko, ale je to ten spôsob nášho bytia, ktorý koniec koncov nejakým spôsobom vznikne. A my sa musíme ale však zamyslieť, nie ako iní budujú, ale ako ja budujem seba, rodinu. Čo predstavuje moja rodina ako mesto? Chceme byť veľký, chceme byť samostatní, odtrhnutí od všetkého, bez toho, že by sme sa dávali. Ako budujem farskú spoločnosť? Čo pre mňa znamená farnosť? Čo pre mňa znamená cirkev? V Amerike robili prieskum v katolíckej cirkvi a zistili, že 7% farníkov tvorí a pomáha vlastne, alebo predstavuje 90%, alebo pomáha k 90% činnosti cirkvi. 7% tvorí, vlastne pomáha skoro celému fungovaniu cirkvi. A potom je tam tých 93%, ktorí vlastne sa vezú ako vo vlaku a nič, v podstate sú cestujúci a skôr využívajú cirkev pre seba. Ale nemajú veľký záujem, či už svojím časom, svojimi peniazmi, svojimi obetami, nejakým spôsobom spolutvoriť sa svojimi modlitbami. To samozrejme je skryté, to sa nedá nejako zistiť. Ale toto tiež nás telesňuje nejakým spôsobom. Aké je moje miesto vlastne v cirkvi, ktorá vznikla na Turice? A ktoré má predstavovať Božie kráľovstvo. No, mnohí si povedia, ale čo cirkev priniesla, však cirkev je tu taká, aká je. Nehovorím, že je dokonalá. Ale ak sme trošku historicky kritickí, tak zistíme, že tam, kde je nejaký základ kresťanstva, je to úplne iné, ako tam, kde nie je. Jednoducho, ak sa krajina, kde sú aspoň nejaké pozostatky kresťanstva, pustiť do vojny, musí hľadať stovky výhovoriek a presviečať svojich obyvateľov, že je to potrebné, že je to dobré. Amerika, keď išla do Vietnamu, keď išla neviem kam, tak musel jednoducho manipulovať s ľuďmi, presviečať ich, že je to dobré, že áno. A predtým za Rímskej ríše cisár sa vrátil z víťazstva alebo išiel do boja, tak všetci ho oslavovali. Alebo aj v iných krajinách, kde keď sa pustia do vojny, tak mnohí jednoducho povedia, áno, dobre, v pohode, nič sa nedieje. Alebo vnímanie, že my všetci ľudia sme si rovní, to nebolo akože samozrejme v iných krajinách. To práve, že keď kto pozná kultúry pred židokresťanstvom, tak vie, že jednoducho nebola rovnosť medzi mužmi a ženami, rovnosť medzi takej pleti, takej postihnutí, zdraví, eunuch, alebo jednoducho niekto bol viacej vylúčený a niekto mohol byť bližšie niekde. Niekto bol vyššie a niekto nižšie.
ale v podstate kresťanstvo. Nebudem robiť až tak apologiu, to by bolo nadlho. Ale ako my prispievame do toho, aby v podstate to správne vnímanie cirkvi a život cirkvi bol tu a Božie kráľovstvo sa šírilo? Lebo aký zmysel má budovať niečo, čo sa zrúti? Tá babylonská veža, budovať seba. Ako na každého speváka, na každého športovca, na každého úspešného sa viac menej zabudne. Vždy tu bude niekto krajší, silnejší, ale to, čo sa buduje na Kristovi, v Duchu Svetom, nikdy sa nestratí. Niekedy toľko energie do budovania Antikrista, toľko práce, toľko peňazí, toľko zbytočnosti, aby sme vybudovali babylonskú vežu a nič z toho. A toľko premárnených možností, aby sme budovali Božie kráľovstvo aj v našej farnosti. Preto skúsme prehodnotiť, na čom staviame. Či dom na piesku a sme hlupákmi, alebo dom na Kristovi skale a niečo tu aj po nás zostane pre večnosť. Preto prosme Ducha Svätého, aby nás viedol, aby sme sa my nechali ním viesť. Koniec koncov, tá najkrajšia stavba je tá, ktorá je pod vplyvom Boha a tá jediná zostane. My máme byť tým nástrojom, ktorý mu seba ponúkneme s celým našim ja. Amen.